Ahoj, volám sa Sheila a toto video bolo úplne vytvorené s pomocou umelej inteligencie. Návštevnosť webových stránok je kľúčom k úspechu v dnešnom digitálnom svete. S viac ako 5 miliardami mobilných používateľov na celom svete môže viditeľnosť vašej webovej stránky rozhodnúť o úspechu alebo neúspechu vášho podnikania. Začnite tým, že preskúmate správne kľúčové slova pre vaše publikum. Vytvorte obsah, ktorý rezonuje s ich zámerom vyhľadávania a uistite sa, že vaša stránka je priateľská k mobilným zariadeniam pre lepšie hodnotenie na Google. Vytvárajte hodnotný a pútavý obsah od blogov po videá a infografiky. Urobte zo svojej webovej stránky zdroj, ktorý vaše publikum rado navštevuje. Chatbot Crowdy zlepšuje výkon vašej webovej stránky tým, že poskytuje okamžité personalizované interakcie, ktoré premieňajú návštevníkov na lojálnych zákazníkov. S podporou v reálnom čase a prispôsobenými návrhmi produktov Crowdy zvyšuje zapojenie a pomáha vám rýchlejšie uzatvárať predaje. Nenechajte svoju návštevnosť prísť na zmar. Kontaktujte Crowdy AI ešte dnes.